Nášho cestovateľa to teda odvialo do Arábie a tam videl na poli, ktorý musel obrábať spolu s miestnymi ľuďmi, mravce a komáre, ktoré v živote nevidel, a tak si vypočul príbeh, ako sa k tam dostali. Jedného dňa sa pobral Šalamún na cestu do Sýrie a zrazu uvidel pred sebou húfy mravcov, ktoré sa podobali na tmavý mrak. A vtedy mu vetri priniesli reč mravcov, ktorí si vraveli tak, ako to zachoval Boh. Mravce, skryte sa do svojich obydlí, aby vás nepomliaždil Šalamún so svojím vojskom. Veď on by to ani nezbadal a my by sme boli všetci mŕtvi. Zasmial sa Šalamún tomu, čo si hovorili mravce. Zastavil a zaskočil z konia. Mravce v tej chvíli začali rýchlo liesť do svojich príbytkov a úkrytov. Šalamún na nich skríkol v ich reči a ukázal im svoj kráľovský prsteň. Všetky mravce sa zrazu pozastavili a pomaly prichádzali k nemu. Zrazu mravce utvorili uličku, cez ktorú prichádzala ich kráľovná. Šalamún bol úplne prekvapený. Mravčia kráľovná bola väčšia ako púštny vlk. Podišla k nemu, poklonila sa mu a riekla. Posol Boží, keď som ťa videla na odchode s vojskom, skríkla som na mravce, aby vošli do svojich úkrytov. Naľakala som sa tvojich vojakov a ozbrojencov. Pred tebou kráčalo 25 tisíc anielov. A opýtal sa Šalamún kráľovnej, ako sa voláš? Vatkama, odpovedala mu kráľovná. Šalamún sa spýtal ďalej, kedy Boh stvoril mravce a kedy sa rozmnožili? Posol Boží, odvetila kráľovná, nie je to hory, ani údolia, ani nejakého iného kúta, aby v ňom neboli tisíce mravcov. Boh nás stvoril o 2000 rokov skôr ako tvojho pravca Adama. V tom kráľovná skríkla na mravce a oni prišli k nej, aby pozdravili Šalamúna a jeho vojakov. Prichádzali v zástupoch podľa svojho sfarbenia.